Zdá sa, že Slovensko dalo s Bohom nielen samozásobeniu domácnosti vlastnými výpestkami ovocia a zeleniny, ale aj tradičným formám ich pestovania. Pôvodné, vysokokmenné, zdravé odrody ovocných stromov miznú z našich záhrad, chotárov a z krajiny vôbec, čím prichádzame aj o nemalé kultúrne dedičstvo. Občianske združenie Gemerské Grúne preto nedávno zorganizovalo v Babinci v okrese Rimavská Sobota dvojdňový workshop s názvom Ovocný malohont. Prednášky mladého odborníka sadára Ľuda Vaša spojené s určovaním odrôd jablk a hrušiek, ako aj s ukážkami sadenia a starostlivosti o ovocné dreviny pritiahli nemálo záujemcov o tradičné ovocinárstvo, a to zo širokého okolia. Zašiel medzi nich aj redaktor Roman Grebáč. Rastislav prišiel z Horných Záhorian. Vy ste si tiež doniesli so sebou pôvodné jablčka alebo hrušky skôr? Hrušky to boli, hej. Vaším cieľom je? Tak hlavne zachovať, pretože tie stromy už dochádza ich životnosť. Chceli by sme ich akože namnožiť a udržať vlastne. Je mi to blízke aj manželke. Spoločne sa snažíme urobiť nejakú takú záhradu alebo nejaký ovocný sad. Hlavne z týchto odrôd. Podobne aj Peter Ščerenčian prišiel so zaujímavými ovocninami. Gemerské odrody napríklad. Preto som ich priniesol práve, aby mi ich pomohli identifikovať. Osvedčili sa, ale chcete si ich v záhrade udržať? Osvedčili. Je tam dosť veľa rezistencie voči chorobám a navyše majú chuť, jablčkovú chuť. Keď sa prinesie zelené jablko, ktoré je krásne vyleštené a má nálepku na sebe a ja ho chutnám, tak mám pocit, že papám trávičku alebo niečo podobné. Kdežto jablka, ktoré som ja doniesol, tie majú jablkovú chuť, každé inú chuť a každé je na iné využitie. Je to taká rôznorodosť, že by bola škoda sa toho vzdať, nechať to v minulosti. Téma pôvodných ovocnín pritiahla pozornosť nielen individuálnych záhradkárov v oblasti Gemera Malohontu, ale aj ľudí, ktorí to robia organizovane. Slovenský zväz záhradkárov pod predsedom okresného výboru v Rimavskej Sobote je Jan Slabej. My sme tomu veľmi naklonení. Tohto roku sa nám podarilo vysadiť viac ako 500 pôvodných potníkov, nie kultivovaných. Sú už aj navrubľované tými klasickými odrodami, ktoré sa tu nachádzajú. Či je to jabloň, či hruška, ostatné sorty ovocnín, ktoré sa v tejto oblasti pestujú. Najdôležitejšie je, aby to slúžilo aj ako taká učebnica otvorená. V každom prípade by sme chceli zainteresovať do toho aj školy, aby aj tie generácie po nás mohli užívať tú krásu a vzťah k tej prírode a takto dotvárali prostredie, ktoré je dosť namáhané. Starostlivosť o ovocné dreviny pokračuje priamo v teréne. Sme v záhrade Jaroslava Hríca, ktorý je predsedom občianskeho združenia Gemerské Grúne. Tu tiež vzniká sad. Pôvodne bol to pasienok, ale tým, že si to chceme zrekultivovať ako záhradu, ktorá má prinášať úžitok, tak by sme veľmi chceli sa držať toho, čo tu v regióne, v chotári Babinca sa pôvodne sadilo, aké ovocné druhy to pestovali, takže áno, nejaký sadík tu vznikne, ktorý budeme využívať. Patrí to tiež k tým tradičným ovocinárskym regiónom ako tento stredný Gemer vo všeobecnosti? Babinec určite áno, aj čo sme tu videli včera, čo tu vidíme dnes, je tu nesmierna pestrosť toho ovocia. Áno, tieto stromy sú obrovské, aj pod ktorým pán váš vysvetľuje, teda ako sa starať o tie stromy. My ako občianske združenie, keď sa snažíme robiť osvetu, tak najmä osloviť tých mladých ľudí. Ja to vidím veľmi dobre, ako to funguje v Bošáci, že naozaj tých mladých ľudí nadchli aj preto ovocinárstvo, ktoré už možno nemuselo byť. A zase mladé rodiny s deťmi sú nadšené, pretože majú už samotné plody, ktoré sú nezávadné, sú nie chemicky ošetrované, takže v týchto skupinách sa dá robiť osveta a dajú sa nadchnúť, čo by sme aj my veľmi chceli, aby vedeli, čo si majú vážiť. Tradičné ovocinárstvo na workshope Ovocný malohont, uskutočnenom v Babinci s podporou miestnej akčnej skupiny Malohont, zaujímavo prezentoval potulný sadár z Bielých Karpát, ako o sebe hovorí, Ľudo Vaš z Bošáce, z občianskeho združenia Pangea, názov prakontinentu. Základný dôvod je to, že sme zabudli na tradičné ovocinárstvo, takže snažíme sa vzdelávať ľudí, ako pestovať stromy. Je to aj ten dôvod, že karpatská krajina, kde patrí aj Slovensko, je typická ovocnými sadmi, lúkosadmi, ovocnými alejami, soliternými ovocnými stromami. A toto posledných minimálne 50 rokov je výrazne zanedbané. Snažíme sa to nerobiť len kvôli nadšeniu, že zbierate odrody, ale hlavne kvôli tomu, že tie odrody skrývajú v sebe úžasné chute a krásne stromy, takže je to také spojenie s estetikou tých krásnych stromov.